Dobrý deň, zhovárame sa s manažérom tímu ŠKM Ferimex Stará Ľubovňa. Stará Ľubovňa je po poslednom dvojkole na čele šachovej EKOC Extraligy. Mal by som teda dve také otázky. Po prvom dvojkole mala Stará Ľubovňa iba 1 bod zo 6. Čakali ste, že sa môže takto zvrátiť tento nepriaznivý stav, keď ste vlastne zaostávali 5 bodov za tedajším suverénom tabulky? No keď mám povedať pravdu, tak my sme tu už odpisovali tú sezónu, ale naši hráči, hlavne Peťo Michalík a s Tomášom Petríkom, rozprávali, že ešte nič stratené sa nemáme stávať, tak nakoniec nám to podarilo a ešte hráme o tým. No dokonca už aj s malým náskokom, je tam jedna partia v skóre a všetci si asi pamätáme, ako to bolo aj minulý rok. Na to teda nadväzuje otázka, že v 10. kole počas toho finálového trojkola na domácej pôde sa budete snažiť s Dunajskou Stredou zvíťaziť teda v tomto priamom dueli, alebo si to necháte až na záverečné rýchle partie? Určite by sme chceli rozhodnúť čím skôr, ale Dunajská je dosť veľmi vyrovnaný súper, takže to bude určite dosť vyrovnané a uvidíme. Necháme sa prekvapiť, ako to všetko skončí, ale snáď to bude dobre pre nás. Dobre, tak budeme držať palce a budeme sa tešiť teda na vyvrcholenie tejto súťaže priamo u vás od 8. do 10. apríla v finále trojkolo Extraligy. Takže ďakujem za rozhovor, rozprávali sme sa s manažérom Starej Ľubovne Patrikom Nemerutom.